V dnešnom videu vám chcem ukázať, ako si viete jednoducho založiť živnosť zadarmo, online a z pohodlia vášho domova. Na založenie živnosti budeme potrebovať počítač, internet a aktivovaný občiansky preukaz s čipom. Ako ho aktivovať, nájdete v linku v popise tohto videa. Teraz sme pripravení. Otvoríme si slovensko.sk. Prihlasíme sa s naším občianskym preukazom. Klikneme sekciu Podnikateľ, začatie podnikania a registrácia živnosti. Nakoľko ideme žiadať o živnosť pre fyzickú osobu, klikneme na ohlasovanie voľnej, remeselnej a viazanej živnosti fyzická osoba. Poskytovateľa vyberieme podľa adresy miesta podnikania. Pri živnostníkovi odporúčame dať miesto podnikania v mieste trvalého pobytu. Ak je adresa trvalého pobytu a miesta podnikania rovnaká, nepotrebujete získavať súhlas so zriadením miesta podnikania od vlastníka nehnuteľnosti. V našom prípade bude príslušný okresný úrad Žilina. V sekcii Žiadateľ vyplníme svoje údaje. Ja si údaje pre účely tohto videa vymyslím. Nakoľko je žiadateľom fyzická osoba nepodnikateľ, i čo nám ešte nebolo pridelené. Preto ho nevyplňame. Na ďalšej karte vyplníme údaje podnikateľa. Spravidla ide o rovnaké údaje, preto zaškrtnem kolónku rovnaký ako žiadateľ a doplníme chýbajúce údaje. Predvyplnilo nám aj obchodné meno, ktoré sa pri živnostníkovi musí skladať z mena a priezviska, ku ktorému môžeme doplniť ešte dodatok. I čo nemáme, preto ho nevyplňam. Ďalej vyberiem svoju zdravotnú poisťovňu. Miesto podnikania bude rovnaké ako bydlisko. Ideme ďalej. V našom prípade ideme žiadať o voľné živnosti a miesto podnikania je zhodné s miestom bydliska, preto nevyplňam nič. Na ďalšej karte vyberieme živnosti, ktoré potrebujeme. V mojom prípade ide o voľné živnosti, ktoré sú pri elektronickom ohlásení zadarmo. Chcem uskutočňovať nákup a predaj tovarov, preto volím živnosť kúpa tovaru na účely jeho predaja konečnému spotrebiteľovi alebo iným prevádzkovateľom živnosti. Tovar chcem aj prepravovať, preto žiadam rovnako o nákladnú cestnú dopravu vykonávanú vozidlami s celkovou hmotnosťou do 3,5 tony vrátane prípojného vozidla. Ideme ďalej. Nakoľko som zdravotne poistený na Slovensku, na verejné zdravotné poistenie sa neprihlasujem. Údaje pre prihlášku daňovníka k dani z príjmu rovnako nevyplňam. Žiadam o voľné živnosti a miesto podnikania bude v mieste bydliska. Na ohlásenie živnosti som nikoho nesplnomocnil, preto tu zaškrtnem iba všeobecné vyhlásenie o pravdivosti údajov v tomto ohlásení. Na záver si údaje skontrolujte. Stlačte tlačidlo skontrolovať a následne celé podanie podpíšte a odošlite. Živnostenský úrad vydá osvedčenie o živnostenskom oprávnení najneskôr do 3 pracovných dní od podania. Pokiaľ nedisponujete občianskym preukazom s čipom, chcete žiadať o ohlásenie remeselnej či viazanej živnosti a neviete, aké prílohy je potrebné k podaniu pripojiť, alebo len na ohlásenie živnosti nemáte čas, vyplňte kontaktný formulár pod videom a radi vám s vašim problémom pomôžeme.